Křesťanský zbor Hodonín. 13. července 2014. Daniel Javorník. Pán Ježíš, udatný hrdina. První část shromáždění. Ďakujeme za privítanie a my máme pre vás pozdrav z nášho domáceho zboru z Dielinskej Novej Vsi. Bratia a sestry, vás srdečne pozdravujem. Ďakujem. Prečítajme si spolu niektoré verše z Božieho slova. Ten prvý bude z Izaiáša z 9. kapitoly 6. verš. Prorok Izaiáš, 9. kapitola, 6. verš. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný, a kniežatstvo bude na jeho pleci, a nazvú jeho meno, predivný, radca, silný Boh, udatný hrdina, otec večnosti, knieža pokoja. Pán Ježiš má v Božom slove mnoho prívlastkov, a keby sme ich teraz menovali, tak by bolo zaujímavé zistiť, že koľko tých prívlastkov by sme našli. Skúsime menovať. Môžu to byť osoby, zvieratá, veci. Je zaujímavé, že čo všetko sa sťahuje na Pána Ježiša. Ja neviem, voda, skala, čo ešte? Svetlo, pastier, dvere, baránok, lev, rek udatný, prosím, král, knieža pokoja, dokonca brat, priateľ, lekár, pokoj, svetlo, život, pravda, skala, kňaz, rabín. No, ide nám to perfektne. A prečo to hovorím? Keď má toľko prívlastkov Pán Ježiš, a z každého jedného úhlu sa pozrieme na neho, tak zistíme, že je ohromne, ohromne bohatý zdroj informácií pozrieť sa na Pána Ježiša z akéhokoľvek pohľadu. A dnes, keď sme si čítali tento verš, tak my sme sa chceli pozrieť na Pána Ježiša z pohľadu udatný hrdina. Je to aj tak v českom preklade, že udatný hrdina, alebo ako to je? Presne to. Rek. Rek ako v mysle Grek, udatný bojovník, alebo čo je vlastne rek? Rytier? Proste udatný bojovník. Udatný bojovník v tom zmysle. A čo môžeme vidieť, alebo čo je vzácne, keď sa dívame na Pána Ježiša ako na udatného bojovníka? My si predstavujeme, a keď povieme udatný bojovník, tak to nebude nikto skrčený v kúte, ktorý sa vyhýba boju, ale naopak. Pán Ježiš ako udatný bojovník, udatného bojovníka vidíme ako niekoho smelého, kto proste ide dopredu a nejak sa neobáva o svoj život, ale dáva ho v šanc, ide do boja napriek tomu, že je tam nebezpečie, určitá dávka risku, ale veľká dávka sebavedomia a odhodlania ísť dopredu. Keď niekedy vidíme vo filmoch tých bojovníkov a nejakých kamera dá zblízka, tak v očiach vidíme veľkú energiu, až tak sršia tou bojovnosťou a odhodlanosťou ísť do boja, aj nech sa stane čokoľvek. Proste cesta späť nie je možná, je len cesta dopredu. A nech sa to s tým bojovníkom skončí akokoľvek,
Vždy to pre neho znamená víťazstvo. Nech sa stane aj porazeným, ale proste neexistuje cesta späť, nejaká cesta z babelstva. Vždy to je len cesta dopredu, nech sa čokoľvek stane. A môžeme sa dnes v tých pár minútach dívať takto na Pána Ježiša, že v čom vlastne ten jeho život tu na zemi nám vykresluje ako udatný hrdina. A niekoľko citátov, a ten prvý bude z 2. Timoteovi, 1. kapitoli, 9. a 10. verš. 2. Timoteovi, 1. kapitola. 1. kapitola a budeme čítať 9. a 10. verš. Ktorý nás spasil a povolal svätým povolaním, nie podľa našich skutkov, ale podľa vlastného predúloženia, podľa vlastnej milosti, ktorá nám je daná v Kristu Ježišovi pred večnými časmi, ale zjavená teraz, zjavením sa nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý zahladil smrť a vyviedol na svetlo život a neporušiteľnosť skrze evanjelium. Teda, keď uvažujeme o Pánu Ježišovi ako o udatnom hrdinovi, tak tu máme jednu vlastnosť toho udatného hrdinu a to je tá, že zahladil smrť a vyviedol na svetlo život. Bojovníci, udatní bojovníci bojovali väčšinou za územia a za česť. Proste tie vojny boli vždy preto, že ľudia neboli spokojní s tým, čo majú, ale potrebovali ísť ďalej. Potrebovali zväčšovať svoje kráľovstvá. V podstate vždy to bol boj o nejaké územie. A tak ten udatný hrdina išiel, nejaký bojovník, aby zabral nejaké územie. A popri tom, aby ho zabral, tak musel ukázať, aký je silný a väčšinou aj musel zabíjať ľudí. To je taká tá realita toho boja. Ale Pán Ježiš ako udatný hrdina, si tu čítame, že nezaberal nejaké územia. Nešlo mu o nejakú globálnu vládu na tomto svete. V tej chvíli, ale si tu čítame charakteristiku toho udatného hrdinu Pána Ježiša a to je, že zahladil smrť. A to je niečo veľmi zvláštne, čo niektorí bojovníci dovtedy nezvládli a ani po Pánu Ježišovi nezvládli. Bojovať so smrťou. Niekedy čítame nejaké vyhlásenia, že statočne niekto bojoval so smrťou dlhé roky, ale nakoniec ho tá smrť porazila. Ale tento udatný hrdina zahladil smrť. Keď si to uvedomíme, je to jedinečný hrdina, ktorý dokázal bojovať so smrťou a zvíťaziť. A keď sa na to pozeráme z tohto zorného uhlu, tak naozaj je to jediný udatný hrdina, ktorý išiel do takéhoto boja a zvíťazil. Je to Pán Ježiš Kristus. Je dobre si uvedomiť, že máme takéhoto spasiteľa, ktorý išiel bojovať so smrťou a zahladil. A vyviedol na svetlo život. Ono ten život tu vždy bol. Boh nás stvoril, dal nám život. Ale už v raji si čítame o tom, že Boh hovorí, ak vykonáš hriech, ak budeš neposlúchať, istotne zomrieš.
My vieme, že tá smrť bola, bola, my to už teraz tak definujeme, že bola duchovná smrť. Sme to tak rozdelili. Ale de facto sme sa naozaj stratili z kvality toho Božieho života tým, že sme sa odpojili od zdroja života, ktorým bol Boh. Hriechom sme sa od Neho odpojili a naozaj duchovne sme zomreli. Nemáme kanál, nemáme ten kontakt, aby sme žili večne. Sme zomreli. Fyzicky síce tu žijeme, ale máme problém so smrťou. Kto z nás, prosím vás, nemá problém so smrťou? Celý život bojujeme, robíme si diety, bereme lieky, chodíme k lekárovi. Prečo to všetko robíme? Prečo? No, aby sme si udržali život. Všetko preto robíme, ale nakoniec nemáme šancu. Nakoniec podľahneme. Nakoniec predsa len tá smrť víťazí a pomaličky nás tak nahlodáva, dáva nám znať, že je tu. A my si to aj hovoríme, manželka mi včera hovorí, no vidím, že proste večne nebudem mladá. Áno, je to realita, ktorú zakúšame v každá veková kategória, proste s týmto musí rátať. Aj keď si to nechceme pripustiť. Je tu smrť. Ale my môžeme vidieť jednu úžasnú vec. Je tu jeden hrdina, ktorý si zaslúži pozornosť všetkých ľudí na svete, ktorý spravil udatnú vec, zahladil smrť a vyviedol na svetlo život. Tohto života my môžeme byť účastní. Pozrime si ešte v spojitosti tejto ešte jeden citát, je to Židom 2. kapitola, 14. a 15. verš. Tedy keď deti stali sa účastnými tela a krvi, tak aj on podobným spôsobom stal sa účastným toho istého, aby smrťou zahladil toho, ktorý má vládu smrti, to jest diabla. A vyprostil ich všetkých, ktorí bázňou smrti po celý čas žitia boli držaní v rabstve. Teda Satan nás drží v nejakom otroctve, v nejakom rabstve. A to smrťou nám stále hrozí. A my chceme či nechceme, sa toho bojíme, unikáme pred tým, vidíme, že to nie je vlastné nám ľuďom. Všetci od toho utekáme preč, ak počujeme slovo smrť, už deťom hovoríme, dávaj si pozor, lebo ťa auto zrazí, bude po tebe. Proste celý náš život, keď si tak uvedomíme, je o tom, aby sme sa vyhli nástrahám smrti. Takto sme držaní v tom rábstve. Ale je tu ten udatný hrdina, ktorý smrťou zahladil toho, ktorý má vládu smrti, to je diabol. Je to ako keby taká nejaká slovná hračka tu, ale Božie slovo nám tu hovorí, ako pán Ježiš zahladil tú smrť. Akým spôsobom? Ako sa to stalo? Tu sa nám to odkrýva. Hrdinovia majú zbrane. Podľa toho, v jakom období, tak buď mali kopie, buď mali šable, buď mali samopaly, alebo ja neviem, možno teraz nakoniec majú atomové zbrane. Vždy tí hrdinovia majú nejaké zbrane. A akú zbraň mal pán Ježiš, keď zahladil smrť? Aká je tu jeho zbraň? Čím zahladil smrť? Svojou smrťou. Svojou smrťou. Ďakujem. Áno, a to stál z mŕtvych, to bude pokračovať. Ale vytiahol tento hrdina namiesto meča, namiesto kalašníkova, namiesto niečoho, vytiahol zbraň, ktorou porazil Satan, ktorý má vládu smrti. A tá zbraň bola jeho vlastná smrť. Zvláštny. Zvláštny hrdina. A pozrime si ešte jedno miesto, ktoré nám hovorí o tejto zbrani, ktorú vyťahol. Vlastnou smrťou porazil smrť. A to nám hovorí
Dnes to s Kološanom 2. kapitoly. Kološanom 2. kapitola, 13. a 15. verš. Takže budem čítať z 2. kapitoly 13. až 15. verš. I vás, ktorí ste boli mŕtvi v hriechoch a v neobrezanosti svojho tela, spolu oživil s ním, darujúc vám z milosti všetky hriechy, vymažúc písmo napísané proti nám, záležajúce v rôznych nariadeniach, ktoré bolo proti nám, a vzal ho z prostredku, pribijúc ho na kríž. A odzbrojac kniežatstva a vrchnosti, vystavil ich verejne na odiv, víťazosláviac nad nimi v ňom. Teda znovu tu máme charakteristiku udatného hrdinu, a to vidíme v tom 15. verši na konci, že víťazoslávi ten hrdina. A akým spôsobom zvíťazil nad tou mocou temnosti, nad satanom. A dokonca tu máme také, že ich odzbrojil tie kniežatstvá a vystavil ich verejne na odiv. Keď to zoberieme tou rímskou terminológiou, tak vzal ich na pranier. Proste v tom čase v Ríme, keď niekto vyhral, tak ťahal tých otrokov a tých porazených a oni išli bulvárom toho Ríma a ukazoval, ten údatný hrdina ukazoval, čo všetko vyhral, nad kým vyhral. A teraz oni tam išli ako otroci v okovách a boli dôkazom toho víťazstva toho údatného hrdinu. A celý Rím jasal, tlieskali, vyhadzovali tam tie vence, slávy a proste tlieskali mu, jasali, ten hrdina išiel prvý a to bol dôkaz, tí otroci a tí poddaní, ktorých vliekol za sebou, bol dôkaz jeho hrdinstva, jeho víťazstva. A niečo podobné sme si tu čítali, že Pán Ježiš odzbrojil tie kniežatstvá, vystavil ich verejne na odiv, proste ukazuje svoje víťazstvo. A teraz, keď si to spojíme s tými veršimi, ktoré sme čítali predtým, že tá jeho zbraň bola vlastná smrť, tak tu si to čítame, ako sa to stalo. Pán Ježiš Kristus zomieral na kríži. Zvláštna zbraň. Visí na kríži. Ale je tam ešte jedna vec, okrem toho, že on bol pribitý, tuto v tomto texte sme si čítali, že na ten kríž bolo ešte niečo pribité. Listina. Trestný rejstřík. Trestný rejstřík. Bratia a sestry, táto listina musela byť veľmi významná. Viete, ja keď si uvedomím, že tu keby sa začalo premietať všetky moje veci, ktorými som vinný pred Bohom, tak by som sa strašne hanbil, čo by tu bolo všetko popísané. Keby tak teraz sa to začalo snímať, čo som ja všetko urobil v živote a som vinný voči Bohu. A na konci toho celého, keby bol rozsudok, tak by tam bolo napísané vinný smrti. Rozsudok by znel trest smrti. A teraz tu si čítame, že toto písmo, ktoré bolo proti nám, ktoré jasne hovorí, že si zaslúžime smrť, tak toto písmo bolo zničené, vymazané. Ako keď dnes v počítači máte niečo, čo je popísané a teraz to označíte myškou a dáte také kúzelné tlačítko, že delete, zrazu je potom, zrazu to zmizne. A niekedy nám to aj, niekedy toto tlačítko je pre nás aj hrozbou, ak si niečo zmažete omylom
A už sa to nedá nájsť. To je panika. Naša dcera Danka mala spolužiačku, robila si diplomovú prácu, nezálohovala ju. A už bol posledný deň ráno, keď to mala hotové, ráno to mala zaniesť a odoslať mailom túto diplomovú prácu. A ona v tej únave a v tom strese stlačila tlačítko delete a práce nebolo. V tomto prípade to bolo niečo hrozné, ale si predstavme, že proti nám niečo je, čo by mohlo byť dôkazom, čo by svedčilo v náš neprospech. Ale Boh to vymazal. Akým spôsobom? Že to bolo pribité na ten kríž a Pán Ježiš Kristus bol na tom kríži ako vinník za tie všetky hriechy. Ľudia chodili, síce fyzicky tam bolo napísané len Ježiš král židovský, ale písmo nám tu nádherne hovorí o tom zmysle smrti Pána Ježiša. Boh ako keby názorne hovorí, tam boli spolu s ním pribité všetky hriechy všetkých ľudí na svete. A on za ne zomieral. To je tá zbraň toho udatného hrdinu. Zomieral za naše hriechy. Za hriechy všetkých ľudí. Nie je človek, ktorému by nemohlo byť odpustené. Pretože Pán Ježiš Kristus bol vinný všetkých hriechov, i keď ich nevykonal. Pán Boh tam pribil to písmo, záležajúce, pre ktoré by sme mohli byť my všetci odsúdení. Ale bolo tam pribité. Tam bol ten vinník, Pán Ježiš Kristus. A tak v tomto sa stalo, že bol udatný hrdina, pretože vlastnou smrťou porazil toho, ktorý má smrť. A ako sa to stalo, a teraz čo sestra hovorila, ide tá druhá vec. Pán Ježiš Kristus, vieme z písma, že keď zomrel na kríži, tak sa išiel ukázať tomu podsveti. Ale vstal ako víťaz. A vláda smrti, diabol nad ním nemal moc ani smrť, ale on vstáva z mŕtvych. A teraz si čítame v písme, že vstal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. To znamená, všetky tie hriechy boli tam pribité, tá vina tam bola, smrť prišla, Božej spravodlivosti bolo dané za dosť, odplata za hriech je smrť, tá tam nastala a teraz Pán Ježiš stáva z mŕtvych. Ak sa držíme v živote tohto udatného hrdinu, tak on pre nás urobil všetko. Zomrel za nás a vstal pre nás v novote života. Nie je hriech, ktorý by nám nemohol byť odpustený. Nie je hriech, pre ktorý by nebol spravodlivý rozsudok. Pán Ježiš ho niesol za nás. Je pre nás udatným hrdinom. Amen. Amen. Daniel Javorník. Vdečnosť. Druhá časť shromáždení. Druhú Korintianom si otvorme, bratia a sestry, 9. kapitoli 15. verš. Druhá epištola Korintianom. 9. kapitola 15. verš. A vďaka Bohu za jeho dar, ktorý sa nedá vypovedať. Každý človek chce prežiť život šťastne a tak harmonicky, v poriadku, bez nejakých stresov alebo bez nejakých krivd. A Božie slovo nám dáva k takémuto životu návod. A tým návodom je vďačnosť. Apoštol Pavol napísal tieto slova a on má akoby taký predmet, takú ideu vo svojom živote,
ktorú nevie skončiť. Nevie tam urobiť záver, nevie tam urobiť bodku. Hovorí, vďaka Bohu za jeho dar, ktorý sa nedá vypovedať. Niekedy, keď nám niekto niečo omiela dokola, tak mu poviem, že už si to povedal, už to je vypovedané, už je bodka, už začne niečo nové. Ale ak máte pred sebou nejaký predmet, nejaký objekt, ktorý sa nedá vypovedať, tak to je projekt na celý život. Stále sa môže o ňom hovoriť a nikdy sa to nezunuje, nikdy sa to neskončí. Stále sa môže o tom hovoriť. A apoštol Pavol vidí tento predmet vo svojom živote a to je vďačnosť. Všimnime si, že na tú istú vec sa môžeme pozerať z rôznych uhlov pohľadu. Jeden môže byť kritický, ktorý je taký deštrukčný, ktorý nás nevedie nejak dopredu a sme naplnení niečím, čo nie je pozitívne. A na tú istú vec sa môžeme pozerať iným zorným uhlom, za ktorý môžeme byť vďační. Napríklad mesto, v ktorom žijeme, alebo krajina, v ktorej žijeme. No, keď okolo seba vidím tak svojich kolegov a koľko razy aj sám seba, tak môžem povedať, no prečo v tej našej krajine nie je tak, ako ja neviem, niekde v Nemecku alebo v Anglicku. Keď si pozrieme štatistiky, priemerná mzda. Prečo my musíme mať 3-krát, 4-krát menej ako oni? Dreme takisto, jak kone, jak oni, ale máme málo. Teda tá naša krajina je nemožná. Prečo v našej krajine nemôže byť tak pekne, jak tam? Neni sú pokosené trávniky, ploty sú hrdzavé, úroveň zdravotníctva a tak ďalej. Môžem sa na svoju krajinu dívať takýmto kritickým spôsobom a prežiť život v takomto kritickom duchu. Ale zároveň sa môžem na svoju krajinu dívať a byť vďačný. Keď si tak uvedomíme, nakoniec sme v klube najbohatších krajín sveta. Napriek tomu, že kritizujem, že mám málo peňazí, že nie je kvalitné učiteľstvo, zdravotníctvo, verejná správa a tak ďalej, korupcia. Toto všetko je akoby realitou v našej krajine. Možno aj vo vašej, neviem, nechcem to hovoriť. Ale na druhej strane si môžem uvedomiť veľa vecí, za ktoré môžem byť vďačný. Prosím vás, väčšina ľudí na svete by boli šťastní, keby žili v mojej krajine. Väčšina ľudí na svete nemá ani sa nesnívajú o tom, čo mám ja. Je mnoho vecí, v ktorých môžeme nájsť aj kritické oko. Ak nehovorím, kritika je správna vec, pretože to posúva ľudí dopredu. Ale prežiť život nejak na mosúrenie a v zmysle večnej kritiky nie je asi to správne. Myslím si, že správne je prežiť život vo vďačnosti. A ďakovať Bohu za to, čo má. A tento apoštol Pavol vidí takto svoj život a hovorí, vďaka Bohu za jeho dar, ktorý sa nedá vyrozprávať. A naozaj je to pravda, keď si uvedomíme, koľko Božej krásy vnímame cez deň, koľko milosti Božej, veď to nie je samozrejme, že je tu mier, že žijeme v mieri. Niekedy moja mamička rozpráva, jak to bolo za vojny, viete čo, až sa tak strasiem, že v akom strádaní oni žili. A my také nič nepoznáme. My žijeme v miery. Máme dostatok vecí, nemáme hlad. Máme navyše. Sú to všetko Božie dary, ktoré sa nedajú vyrozprávať. Pozrime si na jedného človeka, ktorý prežil vďačnosť, a môžeme sa naučiť od neho.
A tento človek je popísaný v Lukáša 17. kapitoli. Prečítame si od 11. po 19. verš. Evanjelium Lukáša, 17. kapitola. Budeme si čítať od 11. po 19. verš. A stalo sa, keď prišiel do Jeruzalema, že išiel pomedzi Samáriu a Galileu. A keď vchádzal do ktorého si mestečka, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí sa postavili zďaleka a hovorili povýšeným hlasom: Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami. A keď ich uvidel, povedal im: Iďte a ukážte sa kňazom. A stalo sa v tom, ako išli, že boli očistení. A jeden z nich, vidiac, že je uzdravený, vrátil sa veľkým hlasom, oslavujúc Boha. A padol na tvár k jeho nohám a ďakoval mu. A to bol Samaritan. Vtedy odpovedal Ježiš a riekol: Či ich nebolo všetkých 10 očistených? A kdeže tých 9? Či sa oni ako Židia nenašli takí, aby sa boli vrátili a dali Bohu slávu, iba tento cudzinec? A jemu povedal: Vstaň a idi, tvoja viera ťa uzdravila. Takže toto je taký krásny príbeh o vďačnosti. Bolo 10 malomocných. A všetci 10 kričali: Pane, zmiluj sa nad nami. Potrebovali ako sol byť zdraví. Vieme si predstaviť tú situáciu, ak niekto ste tu, čo trpíte nejakou nemocou a teraz príde úľava, tá túžba je obrovská byť zdravý, všetkých nás. Mám za to, že ani jeden nie sme tu zdraví. Každý niečo mám. Každý sa s niečím boríme v živote a chceli by sme byť zdraví. Aj títo malomocní kričia, vedia, že Ježiš je, že je nejaký učiteľ, nejaký lekár, ktorý chodí, ktorý uzdravuje. A oni, ak sa to dopočuli, sedeli niekde a teda volali na Pána Ježiša: Zmiluj sa nad nami. A keď ich uvidel Pán Ježiš, povedal im: Iďte a ukážte sa kňazom. Vieme, čo to znamená, keď im hovoril: Iďte a ukážte sa kňazom, pretože podľa starého zákona kňaz, keď prehliadol malomocného a vyhlásil ho za čistého, že malomoc odišla od neho, tak takýto človek sa mohol vrátiť do komunity a mohol žiť medzi ostatnými. Ale ak by tak nebolo, musel ísť do tábora a byť izolovaný od ostatných, aby sa teda tá malomoc neprenášala. A Pán Ježiš im hovorí: Iďte a ukážte sa kňazom. No a teraz stalo sa tak, oni prišli ku kňazom a zistilo sa, že sú čistí. Musela nastať obrovská radosť. Obrovská sláva, nové dimenzie života. Keď si človek zas uvedomí, že je zdravý, tak má chuť žiť, má plány. Proste život sa začína odznova, plno energie a ten život len tak kypí zo zdravého človeka. A tak títo 10 boli účastní takéhoto zázraku. Ale teraz vidíme, že iba jeden sa vrátil, aby poďakoval. A to je téma tejto našej služby. Z 10 iba jeden. Tak som si uvedomil, bratia a sestry, že kde sa nachádzam koľkokrát? Medzi tými 9, alebo som ten jeden, ten zvláštny? Koľko v mojom živote času zaberá vďaka za to, čo mám? Čo viac vypovedám zo svojich úst? Kritiku, reptanie,
poukazovanie na nedostatky alebo vďačnosť. Keď to zoberieme nejak štatisticky z tohto príbehu, tak tá štatistika o vďačnosti je úbohá, žalostná. To je katastrofálny stav. Z 10 iba jeden, ktorý žije život vo vďačnosti. Mám za to, že tak, ako sa mám v živote, je dôvod toho, či som vďačný. Prečo nemám to, čo môj sused? Prečo mám takúto a prečo takýto údel znášam? Prečo nezarábam toľko? Prečo je tu toto a toto a samé prečo a samá kritika? Tak sa aj mám. Ale môže byť sused vedľa mňa, ktorý žije podobným životom ako ja, môže byť ďaleko šťastnejší. Vďačnosť. Je to veľmi potrebná vec v našom živote. Mení náš život zázračne. Ako sa zmenila v tomto prípade? Povieme si, no dobre, však všetci boli uzdravení. Áno, v tej chvíli sa nelíšili, keď boli uzdravení. Keď kňaz konštatoval, že ste zdraví. Všetci 10 boli na tom rovnako. Ale toho jedného, ktorý sa vrátil a ktorý bol vďačný, sa život diametrálne zmenil ako tých 9. Prečo? Lebo bol vďačný. No, skúsme rozmýšľať, ako to išlo ďalej v živote tých 9. Prišli domov a všetci, jej, henten je zdravý, však on bol malomocný. A teraz došli za ním susedia alebo tak a pýtali sa, jak sa to stalo? No a keď si čítame tento príbeh, tak čo mohli povedať tí 9 doma? Viete čo, ja neviem, jak sa to stalo. Jak to, že nevieš? No my sme tak boli spolu tí 10 a my sme kričali na toho učiteľa, toho Ježiša, že zmiluj sa nad nami. No a potom on nám tak, zrejme to bolo z diaľky podľa toho textu, neprišlo tam k nejakému asi ani fyzickému kontaktu alebo niečoho, no on nám hovoril, že idte a choďte ku kňazovi. My sme sa zobrali a išli sme ku kňazovi a kňaz skonštatoval, že sme čistí. No a teraz tí ľudia by povedali, no dobre, ale jak ešte raz, vy ste kričali, že zmiluj sa nad nami a on vám povedal, že choďte ku kňazovi a kňaz povedal, že ste zdraví? Že no áno. A to je divný príbeh. Jak sa to stalo? Povedz tam trošku bližšie o tom. A podľa mňa, jak sa takto vypytovali tých 9, tak možno tí 9 už boli aj z toho nervózni, lebo oni vlastne nevedeli povedať, jak sa stali zdravými. Nevedeli o tom rozprávať. Vedeli len povedať, že zrazu ten Ježiš im povedal, choďte ku kňazom. No to je veľmi zvláštne. Ty ani nevieš povedať o takej závažnej veci, jak sa to stalo, si zdravý a nič o tom nevieš. Ale tento jeden, za to, že bol vďačný, prišiel k pánu Ježišovi naspäť a tým, že prejavil vďačnosť, sa dozvedel niečo viac, čo sa tých 9 vôbec nedozvedelo. A máme to napísané v tom 19. verši. A jemu, teda tomu vďačnému, povedal, staň a idi, tvoja viera ťa uzdravila. Toto je veľmi zvláštny príbeh, pretože pán Ježiš mu nehovorí, vstaň a rozprávaj, ja som ťa uzdravil. Ale hovorí mu veľmi zvláštnu vec, vstaň a idi, tvoja viera ťa uzdravila. No a teraz si namodelujme situáciu tohto jedného, keď prišiel domov. Počuj, však ty si zdravý. Jak sa ti to stalo? A tento mohol hovoriť oveľa viac. Tento povedal. No sedeli sme tam a volali sme na Ježiša a ten,
ten nám povedal, idite ku kňazovi, a my sme boli zrazu uzdravení. Kňaz konštatoval, že sme zdraví. No a teraz tí susedia mu povedali, no dobre, ale jak sa to stalo? No stalo sa to tak, že my sme verili, že Pán Ježiš, ten Boží syn, nás môže uzdraviť. A ja, jak som veril a bol upnutý na Neho, tak touto vierou som prišiel k tomuto zdraviu. A teraz tí susedia, počkaj, toto nám musíš porozprávať. A ako si to veril? No, keď veríš v Neho, aspoň ja som to tak prežil, keď veríš v Neho, že On ťa môže uzdraviť, tak v spojitosti s Ním, On keď vidí do tvojho srdca, že má vieru, tak On spôsobil ten zázrak. Toto je veľmi zvláštne. A mohol rozvíjať to, čo prežil. Vedel ten koreň toho, ako to spolupracuje, ako spolupracuje viera chorého. A my vieme v Božom slove, že to malomocenstvo ukazuje na hriech. A keď si to prenesieme do dnešnej doby, že hriešník vo viere, keď prichádza k tomu, kto môže uzdraviť, tak ten ho uzdraví. Ešte nikto nebol zbavený hriechov na tomto svete, kto by neveril. Boh to tak nerobí, keď by mohol. Ale prostredníctvom viery v spasiteľa Ježiša Krista sme zbavení hriechov. Nezbavíme sa sami, ale prostredníctvom viery v spasiteľa Pána Ježiša Krista nás On zbaví svojich našich hriechov. A tak toto sa stalo vďačnosťou. Ak sme vďační naproti Bohu, že nás očistil od malomocenstva, od hriechov, tak sa dozvedáme viac a viac o svojej viere. On nám odkrýva tajomstva, tie hĺbky, ako sa to stalo v našom živote. A tak sme schopní hovoriť o Božích tajomstvách v našom živote. A tak nech nám Pán Boh pomôže, aby sme vďačnosťou mohli kráčať v živote, aby sme boli naplnení tou vďačnosťou, lebo tá vďačnosť nám otvára poznanie naproti Bohu. Amen. Informační hlášky namluveny programem epos epos.ure.cas.cz